Dobrý deň, milé dámy. Moje meno je Daniela Bederková, som vášnivá propagátorka systému Human Design a veľmi rada by som vás v tomto videjku pozvala na jedinečný zážitkový workshop Objav svoje poslanie. Teraz na prelome roka mnohí z nás rekapitulujeme ten rok predchádzajúci, dávame si predsavzatia, častokrát s takým zámerom, aby ten rok nasledujúci sme boli spokojnejšie, úspešnejšie, zdravšie. A v takomto tomto rituáliku predsavzatí sa točíme každý rok a stále to neprináša nejaké to zlepšenie a nejakú tú zmenu. A práve pre tie z vás, ktoré ste odvážne a chcete vykročiť k zmene a urobiť to konečne tento rok inak, tak vás pozývam na seminár Objav svoje poslanie. Ak dovolíte, ja si tu zazdielam prezentáciu, pretože ja som žena pevných základov a prevediem vás tým, čo nás na seminári čaká. Seminár sa volá Objav svoje poslanie a je to seminár úplne iný ako všetky ostatné, pretože neprináša žiadne nejaké všeobecné pravdy. Nebudeme pracovať všetci s rovnakým balíkom informácií, ale každá budeme pracovať sama so svojimi, alebo v spolupráci so mňou a s ostatnými žienkami na seminári, ale každá bude pracovať so svojimi vlastnými darmi a nikto vám nepovie, že ako celkom presne, aké sú tie vaše dary, ale same ich budete objavovať prostredníctvom zaujímavých tvorivých techník, a s pomocou 4 vašich najväčších darov dokážete vyskladať tému vášho životného poslania, takého toho účelu, prečo sme prišli na tento svet. A možno si aj uvedomíte, že mnohé z týchto tém alebo z týchto darov už nejakým spôsobom žijete, ale spolu sa na to pozrieme do oveľa väčšej hĺbky a dostanete také praktické návody, ako ozaj túto tému životného poslania naplňať, ako ho žiť. To, čo ako seminár prebieha, je vlastne, dostanete odo mňa určité podklady s vašimi darmi, ktoré spoznáte v malých skupinkách, takzvaných kmeňoch, kde budeme spolupracovať s rôznymi tvorivými technikami, ako je písanie divokej mysle alebo naozaj intuitívne kreslenie, potom vzájomné zdieľanie a v rámci toho svojho kmeňa, tej skupinky 3, možno 4 žienok, podľa toho, koľko sa vás vyskladá, budeme na týchto našich spoločných daroch pracovať. Na to, aby sa vám lepšie spoznávalo tie vaše dary, tak som pre vás pripravila aj bonus, ktorý má hodnotu 59 eur, a to je písomný rozbor Human Designu. Každá z vás dostanete písomný rozbor, ktorý vás ešte podporí na tej ceste osvojovania si, ako žiť a naplňať to svoje poslanie. Human Design možno nepoznáte, preto iba takých pár informácií k tomuto systému a prečo vlastne vie Human Design, aké konkrétne dary sú tie vaše a aká tá konkrétna téma životného poslania je práve tá vaša. Už staré vedy, ako sú astrológia, kabala, numerológia, tie systémy tradičné pracovali s postavením planét, ale v podstate nebolo ako keby dokázané, vedecky potvrdené, že nás skutočne tieto iné planety ovplyvňujú. A vlastne to sa podarilo dokázať vedcom v roku 1998, kedy vlastne dokázali, že tie malinké častice, ktoré vznikajú vo vnútri hviezd a planét, sa pohybujú vesmírom, a to teraz sa už predpokladalo dávno, ale vedci dokázali, že tieto častice majú hmotnosť. A pokiaľ nejaká častica má hmotnosť, tak je aj nositeľka informácií. A vlastne z tohoto dôvodu je možné usúdiť, že vlastne tieto
Planety nás ovplyvňujú, pretože obsahujú obrovské množstvo informácií, tie neutrína, tie malé častice, ktoré letia vesmírom a nesú informácie, odovzdávajú informácie, príjmajú informácie a v jazyku human designu sa vlastne takýto ten vplyv momentálny planét na nás nazýva transit. Nazýva sa tak aj v astrológii a vlastne v okamihu nášho narodenia, keď opúšťame telo maminy, tak vznikne určitý otlačok práve tých neutrín, ktoré sa práve v tom okamihu pohybujú v tom našom poli a otlačia do nás veľmi zaujímavé informácie. Doslova sa zapíšu do našej DNA a z toho vieme, aké konkrétne dary sa v nás aktivujú. To je taká zložitá časť, trošku taká fyziko, veda, ale chcem vám to priniesť práve preto, že nie každý z nás pozná human design, nie každý dôveruje tomu, že ako môže nejaká Bederková z nejakej gule tu vykúzli, aké mám dary alebo aké mám talenty, tak nie. Je to tie informácie sú skutočne tlačkom genetickým a každý máme určitú špecifickú frekvenciu, na ktorej fungujeme a tá sa dá krásne zmapovať. A ja mám vlastne tie najväčšie dary, ktoré predstavujú tú tému nášho životného poslania. Predstavím. Sú to vlastne práve tie otlačky alebo tie dary, ktoré vznikajú pôsobením Slniečka a Zeme, dvoch hviezd alebo hviezdy planety, ktoré nás najviac ovplyvňujú a tie dávajú práve tú tému nášho životného poslania. Tie predstavujú asi 70% z našich všetkých darov a talentov. A s týmito darmi budeme pracovať. Dar, ktorý sa nachádza v našom slniečku, alebo teda keď sa planéta Slnko nachádzala v okamihu vášho zrodenia v konkrétnom dare, tak to je dar, v ktorom žiarime, ktorom my naozaj v tomto živote žiarime a planéta Zem túto energiu uzemňuje. Ja som si pripravila pre vás takú mapu veľmi krásnej, zaujímavej, inšpiratívnej ženy, na ktorej vám to tu v tomto krátkom videjku predstavím, aby ste teda nezostali sme iba v tej teoretickej rovine, pretože ja som žena praktická, takže tieto teórie nie sú celkom moja parketa. Radšej vám to predstavím na mape ozaj krásnej, charizmatickej, inšpiratívnej ženy. Ale to, čo je dôležité zapamätať, náš dar v slniečku je to, kde žiarime a náš dar v zemi je to, ktorý ho uzemňuje, ktorý tomu dáva práve tú rovnováhu. A vlastne každý máme nejaký takýto obrázok so 4 najväčšími darmi, volá sa inkarnačný kríž. A vlastne to je to, čo tak stále hľadáme to naše poslanie, taký ten účel, prečo sme tu na tejto zemi. Sme častokrát nepokojné, lebo máme pocit, že nevieme ho nájsť a že keď by sme ho našli, už by sme boli spokojné. A veľmi často si myslíme, že to potrebuje byť nejaká práca, ktorú robíme a tá je tým našim poslaním. Tak ja by som vás chcela na seminári Objav svoje poslanie vám ukázať, že to nemusí byť práca, že my častokrát máme pocit, že sme dostali od druhých spustu informácií a snažíme sa ich do toho nášho života zaimplementovať a ignorujeme tú svoju vlastnú múdrosť a svoju vlastnú autoritu. A ja vás na seminári prizvem, pritiahnem k takému tomu bližšiemu spojeniu s tou vašou vlastnou autoritou, k takej tej bližšej spojitosti s tou vlastnou energiou, aby sme ozaj mohli byť spokojné a budeme to spolu skúmať, tieto témy. Preto vás veľmi srdečne pozývam na workshop, aby sme nemuseli byť takéto vyčerpané ako túto žienka, ktorá už fakt to nedáva, pretože možno sa len snaží robiť to, čo od nej druhí očakávajú a zabúda na seba samú. Tak ja by som vás veľmi rada pozvala, poďme to robiť inak. Jednu krásnu, inšpiratívnu ženu vám teraz predstavím a jej mapu. Každý z nás viem vygenerovať takúto mapu, kde je vlastne 26 rôznych darov. A toto je mapa ženy, ktorú
som si vybrala. Je to Coco Chanel. Vybrala som si ju preto, že keď som si dala v vyhľadávači tie najinšpiratívnejšie ženy sveta, tak mi jednu z prvých dalo Coco Chanel. A tiež preto, že milujem voňavku Mademoiselle, ktorá ma sprevádza už druhé 10 ročie ako jediná. To je môj parfém obľúbený. A tiež nedá mi inak, ako asi všetky z nás poznajú Malé čierne a toto je autorka Malých čiernych šiat, takže zľahčila nám trošku ten život od tých korzetov a nabubralých šiat, ktoré si radi občas dáme, ale v tej každodennosti máme radi tú prírodzenosť a táto žena urobila veľký prevrat v svete módy. Toto sú na obrázku, vidíte tie 4 najväčšie dary, s ktorými budeme pracovať. Každá ich máme nejaké iné. Len aby ste tak nakúkli do tej témy, tak najväčší dar, slniečko, v ktorom naozaj žiari Coco Chanel, alebo žiarila, bola brána 29, to je veľká sila robiť silné záväzky, povedať niečomu áno. V tom žiarila. Uzemňuje to brána 30, brána túžby. Takže Coco Chanel mala povedať áno, ale nie všetkému, ale iba tomu, kde mala tú svoju veľkú túžbu, kde mala tú svoju vášeň. Potom, ďalší dar, tretí, je veľmi prínosná. V centre krku, to je štvorec na úrovni krku, má bránu 8 a to je brána prínosu a pospolitosti. Čiže ak urobí silný záväzok k tomu, kde má vášeň, tak je veľmi prínosná pre druhých ľudí a uzemňuje to brána 14, to je tiež v centre našej životnej sily a to je veľká sila. Brána 14 sa volá silových schopností a vlastníctva vo veľkej miere. Čiže táto žena, keď robí to, čo miluje, tak je nielen, že tvorivá, ale ešte je to aj zabezpečí zdroje, vlastne má prístup ku zdrojom, prichádza jej do života bohatstvo. Dá sa to znázorniť, tento je inkarnačný kríž, preto sa to volá inkarnačný kríž, pretože sú oproti sebe tak ako keby do kríža tie 4 najväčšie dary. A keď vám taký zjednodušene predstavím ten jej inkarnačný kríž, tú tému jej životného poslania, tak skutočne je to žena, ktorá je tu na to, aby hovorila áno, ale hovorila áno iba tam, kde to je nadšenie, kde ju to baví. Bola oddaná tým veciam, kde má tú svoju vášeň. A vtedy, ak povie áno, v tom zanietení, tak je úspešná. Inak vyhorí. Hej? Pretože ten najväčší dar je hovoriť áno. A toto my častokrát robíme, milé dámy, že hovoríme áno, aj keď to naše telo kričí nie. Takže ja vás pozývam na workshop, ktorý je... Ako si sa mi to tu prekliklo škaredo, ktorý je ozaj zaujímavý, kde vás pozvem k takému praktickému spojeniu s vašimi najväčšími darmi, aby sme boli ako táto charizmatická žena Coco Chanel, ktorá si vymyslela iný život, pretože ten sa jej nepáčil. A vnímajte, tento je odkaz, mne sa neuveriteľne páči tá posledná veta, ten citát, aby si mohla byť nenahraditeľná, musíš byť jedinečná. A my sa každá jedna rodíme jedinečná. Human design je práve veda o diverzifikácii, práve o tom, že každý sme jedinečný. Nesnažme sa homogenizovať, aby sme zapadli, aby sme robili to, čo nás naučili nejaké vzorce odkopírované od rodičov. Takže ja vás srdečne pozývam na seminár Objav svoje poslanie, kde sa my s vami nielen budeme pracovať a bude to o takom tom logickom a spoznávaní nejakých darov, ale bude to proces veľmi tvorivý, veľmi príjemný, veľmi zábavný. Budeme kresliť, budeme písať, zabavíme sa, budeme veľa zdieľať, budete mať k dispozícii na vaše otázky, rada vám vysvetlím to, čo vám nebude jasné, zatancujeme si, zabavíme sa, nasmejeme sa. Pozývam vás, milé dámy, pridajte sa so mňou do tohoto krásneho tvorivého priestoru. Už je
väčšina miest obsadených, ale ešte stále zostáva 5 voľných, tak tie z vás, ktoré vás táto téma zaujala, poďte. Teším sa na vás. Majte sa krásne a dovidenia na seminári.